Ahojte, tady je Lea a počkajte, musím im povedať, že by troška stichli. Takže sme zasa tu a my vám ukážeme, je letná časť, ako vidíte je horúco. Ukážeme vám to, počkajte, vidíte je horúco, dneska je 49 stupňov, takže poďme na to. Je olivančná challenge a my vám to ukážeme. Moja kamoška mi zabalila takúto blbinku, ktorá je horúca a je to také vehle. Bál, vnúka sú len dva veci, to si pozrieme potom, počkajte. A tu nám potom dala takú novú hadicu a ja neviem, na čo nám to bude, takže ja jej napíšem a pozrieme sa, na čo nám to bude. Lebo mne to poslala kuriérom, takže počkajte, aj si to pozriem. Počkajte, napísala som jej.